Je to normálne, že dobre vymakané, málo úkonov administratívnych, ide to rýchlo. Hlavne pokiaľ sa ľudia už doma zaregistrovali, tak je to fakt len načuknutie rodného čísla, všetky údaje sa tu zjavia, overíme si dotyčného alebo aj dotyčnú. 2790 ľudí je na dnes objednaných, toľko bude zaočkovaných, teda aj o niečo viac možno, lebo chodia sem aj ľudia, ktorí nie sú vôbec zaregistrovaní a tých samozrejme berieme tiež. Veľká väčšina sú na tretiu dávku, ale chodia napríklad aj, mal som aj takého, že došiel na prvú a to samozrejme považujem za najprínosnejšie pre spoločnosť. A to ukazuje, že tí ľudia, ktorí dojdú na prvú, tak nakoniec prekonali ten vnútorný odpor, jedno z akých dôvodov ho mali, či to lenivosť, alebo neviem čo, obavy. Prekonali to a prišli sa, to ukazuje, že by sme naozaj mohli dosiahnuť niekedy stav taký, že tá štvrtá vlna, keď príde, že už nebude nejaká dráma z toho. No ale zase tí, ktorí chodia na tretiu dávku, tí ukazujú, že sú zodpovední.